Čaute, zdraví vás Jano z Močiara, zdravíme vás z Pilex.sk a dneska si predstavíme novinku v našom e-shope, košela MBDU. Táto košela je výnimočná tým, že je z úplne nového materiálu, ktorý je antibakteriálny, odvádza pot na povrch, kde uschne. Má vychytávky v podobe strečových panelov pod pazuchami, že vás neobmedzuje košela v pohybe, ako ste možno zvyknutí. Po celej dĺžke sa dá odopnúť gombíkmi. Má jedno, druhé, tretie, štvrté vrecko. Na každom vrecku je použitý IKK Zips. Medzi ďalšie vychytávky patrí, ako sme pri taktických košeliach zvyknutí, velcro panel na nejaké nášivky. A čo by som ešte mohol vypichnúť, že táto košela má aj UV ochranu. To bolo na dnes všetko, sledujte nás aj naďalej a prinesieme vám ďalšie vychytávky z nášho e-shopu www.pilex.sk. Čaute!